Takže mu nič nedáme, áno? Dobre. Ja som Vy ako obvinení máte nárok len na kópiu svojho výsluchu. Ďalšie materiály sa tu nedostanete. Počúvajte ma, ďalším veciam sa vy nedostanete. Ja vám hovorím, čo mi tu povedali. Takže fotokópiu vášho výsluchu ste už dostal. Dobre, pán Haščík? Nedostal. Mojho výsluchu nie. Riaditeľ povedal, že ste dostal. Dávali ste si aj sťažnosť. Sťažnosť bola preverená niekde na ministerstve. No, hovno bol prepačený, bol preverený. Jednoducho... Ja som nedostal fotokopiu, ja som dostal tvrdenie pani Kolníkovi o tom, že som čosi povedal. Ja chcem fotokopiu svojho výsluchu. Že ste ju dostali? Nie, nedostal som nič. To mi netvrďte, ja to nemám. Ja som nedostal nič, ja som dostal len podvrhy vyrobené políciou. Ja chcem originál svojho výsluchu zo dna 8.1. Ten originál si žiadam od vás. A to, že ste mi není ochotní dať tento, ja si všetko nahrávam. Aj toto, čo ste mi povedali. Ja mám všetko zaznamenané. Takže tvrdíte, že to nemám právo dostať. Nie, že už ste ho dostal. Nedostal som nič. Ja chcem originál svojho. Ja som dostal len také poučenie otvrdení. Sfalšované políciou. Iné my nemáme. Ďakujem, to som potreboval vedieť. To bolo z jakého roku? 2009. Praporčík Ivan Sokol. Nadpraporčík Ivan Sokol to je. Dobre? Ďakujem.